Dnes sa pozrieme na jeden jednoduchý, ale veľmi účinný trik pri klíčení semien paprík. A tým je harmančekový čaj. Harmanček je známy tým, že má jemné antibakteriálne a protiplesňové účinky. Pri klíčení je to veľmi dôležité, pretože práve plesne sú častým dôvodom, prečo semená paprík zhnijú ešte skôr, než vôbec vyklíčia. Čaj pomáha vytvoriť čistejšie prostredie okolo semienka a znižuje stres hneď na začiatku rastu. Postup je úplne jednoduchý, takže si urobím čaj, nechám ho vychladnúť, nesmie byť horúci. Taká letná teplota je ideálna a do tohto čaju tie semienka namočím na niekoľko hodín. Semená sa práve vďaka tomu čaju hydratujú, aktivujú sa a zároveň sú aj jemne dezinfikované. A teraz vám ukážem, ako to urobím. Pripravila som si takéto poháriky. Na tieto poháriky si dám názov semena, ktoré tam budú. Aby som proste vedela, ktoré semená mám. Takže takto. Vidíš? Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 tých paprík. A teraz do tých pohárikov si dám semená paprík. Teraz ich mám už v tých pohárikoch. A teraz do každého pohárika nalejem ten čaj. Tak, aby tie semená v tom poháriku plávali. Takže pekne zamiešam tie semená. Semená, ktoré padnú dole, tak sú zdravé semená a tie nám vyklíčia. Semená, ktoré sa nám budú držať tu hore, tak sú semená, ktoré sú poškodené alebo staré a tie nevyklíčia. Tie budeme môcť kľudne dať preč. Prešlo pol hodina približne. A idem oddeliť semená, ktoré ostali na vrchu, aby zbytočne tam neboli. Dosť veľa mŕtvych semien bolo v tom Capsicum annum. Vlastne sú tie semená v bylinkovom kúpeli, aby vlastne všetky tie dobré zložky z toho harmančeka sa dostali na to semeno. Zároveň, aby škrupinka na semene sa uvoľnila, aby zmekla. Treba to takto občas premiešať. Čiže ja to teraz premiešam ešte všetky. Položím to na to teplé miesto. Veľmi dôležitá je teplota pri klíčení. Tých ideál je okolo 22-25 stupňov. A k tomuto sa vrátime zajtra. Ahojte priatelia. Tak prešlo necelých 24 hodín a dostávame sa k našim semienkám, ktoré sme dali do harmančekového výluhu. A vlastne my teraz tieto semená by sme mohli hneď siať buď do tých zakoreňovacích tabliet alebo do substrátu. Ale nebudeme to robiť, ešte ich necháme zo 2-3 dní v servítke vlhkej od toho harmančekového výluhu. Tak si zoberiem takéto servítky. Položím si ju sem na tú tácku. A vyberiem si tie semienka. A tú servítku si takto zabalím. Vidíte, je mokrá od toho čajíku a vložím do toho pohárika, aby som vedela, o akú odrodu ide. Tak, priatelia, takto tie semienka dáme na to teplé miesto, necháme ich teda ešte 2 dní alebo 3, áno, a potom si ich vysejeme. Teším sa na to a prajem vám krásny deň. Ahojte!